Ahoj, moje meno je Anna a dnes ti chcem ukázať, čo je náplňou práce lekára na ortopédii. Tak sa so mnou poď pozrieť, ako vyzerá môj pracovný deň. Začiatok mojej smeny väčšinou začína o 6:30, kedy prichádzam na oddelenie, predtým sa idem ešte teda prezliesť, prídem na oddelenie, skontrolujem si svojich pacientov, vždy máme vlastne rozdelený s kolegami pokoje, na pokojích máme väčšinou po 3-4 pacientov, keď si zhodnotím stav pacienta, tak potom robíme ďalšie prevazy s pacientmi, vyhodnocujeme laboratórne výsledky a samozrejme ortopédia je chirurgický obor, takže väčšinou sme tak či tak na sále. Na našom oddelení riešime a vlastne zaoberáme sa celou škálou ortopedických diagnóz, avšak prevažnou väčšinou riešime a vlastne vykonávame aloplastiky. Najčastejšie veľkých kĺbov, čo znamená rameno, kyčel, koleno. A ako takú vzorku som si dovolila ukázať vám, ako môže vyzerať tepka kolena. Tepka znamená, že je to totálna endoprotetická náhrada kolenního kloubu. To znamená, že vlastne, keď je správne pacient indikovaný k tepke, tak potom ďalej môžeme rozoberať, akú tepku bude mať toho kolena. Ak je správne zindikovaný a pacientovi teda oznámime a bude súhlasiť s tým, že podstúpi tepku kolena, tak mu vysvetlíme, ako to funguje. Dobré ráno. Dobré ráno. Paní doktorko, přivezli nám všechny 4 lidi z jípky. Už sú tu všetci. Odpady do drenov, bolo ich nejak veľa, nebo ne? Ne, přiměřený. Dobre, tak sa pôjdeme na nich hneď rovno pozrieť, vyndáme tie dreny, previažeme tie rany, uvidíme, ako to bude vyzerať a rovno vás poprosím spraviť CRPčko, krvný obraz, jonty, naše klasické nábery, jo? Dobre, tak môžeme zvyndať tie dreny. Tak jo. Teraz sa nachádzame na prevazovni, tu pacientom meníme a prevazujeme obväzy a staráme sa o rany. Pacientov prevazujeme hlavne vtedy, keď vidíme, že je silný nejaký masívny prosak. Je to vlastne kvôli tomu, že ortopédia a hlavne aloplastika je čisto aseptické prostredie, takže sa snažíme, aby sa tam dostalo čo najmenej baktérií. Môžem vás potom poprosiť, už sme nasadili motodlahu, iba by sme ju prišli skontrolovať, tak sa poďte so mnou pozrieť, či je to takhle dobre, jo? Jo, určite, už běžím. Teraz sa nachádzame na našom lôžkovom ortopedickom oddelení. Ako môžeme vidieť, tak sa nachádzame u pacienta, ktorý má momentálne nasadenú motodlahu. Je to pacient, ktorý predelal aloplastiku kolenního kloubu a potrebujeme práve rozšíriť jeho možnosť pohybu, čo znamená flexe a extenze. K tomu nám práve pomáha motodlaha, ktorú má nasadenú. Normálne na operačnej sále po operačnom výkone vždy kontrolujeme, aby bol rozsah pohybu plný, ale vzhľadom k tomu, že koleno po operácii otéka, je tam zvýšená bolestivosť, tak pacient to koleno hneď zo začiatku nedokáže flektovať až do takého rozmeru, ako by sme chceli a tým pádom musíme rehabilitovať a cvičiť. Taky vďaka a pomocou motodlahy. Pred každou operáciou je nevyhnutnosťou dôkladné umytie a následná dezinfekcia. Predtým, ako vykonáme operáciu, tak si musíme ruky najprv umyť a potom následne dezinfikovať. Všetko to musí byť dostatočne dlhú dobu, aby sme najprv eliminovali všetky baktérie. Musíme počkať, kým celková dezinfekcia vyschne a až pak môžeme ísť na operačnú sálu. Teraz sa nachádzame na sále, kde môžeme vidieť, prebieha operácia aloplastiky ramenního kloubu. Táto operácia sa volá reverzní tepka ramenního kloubu. Princípom tejto operácie je vlastne to, že na miesto, kde predtým bola jamka, sa vytvorí a vlastne urobí ako keby hlavice a tam, kde bola hlavice, je urobená jamka. Je to operácia, ktorá vlastne pacienta zbaví od bolestí ortotických a taký zlepší celkovú funkčnosť a rozsah pohybov. Hlavne čo sa týka ventrální flekce a abdukce. Táto operácia trvá okolo hodiny a pol a po operácii je vždy pacient prevedený na jípku, aby bol ďalej kontrolovaný strán srdce a plíc.
Ortopédia je chirurgický obor a tým pádom sme najviac na sále, ale vlastne každý deň jeden z našich kolegov má dole ambulanciu. Na tejto ambulancii riešime celú škálu ortopedických problémov. Hlavná je včasná diagnostika problému, ďalej také predchádzanie, následná liečba. Okrem toho, aby sme si my vedeli nejako diagnostikovať pacienta, na čo nám pomáhajú naše klinické testy a klinický nález vlastne pacienta, tak takisto využívame rôzne zásadné rentgenologické nálezy, podľa ktorých sa ďalej môžeme nejako orientovať. Používame často rentgenologické vyšetrenia, ultrazvukové vyšetrenia, taký je veľmi dôležité zásadné MRI a CT vyšetrenia. Väčšinu administratívnej práce za doktora spraví sestrička, ale aj napriek tomu musíme viesť veľké množstvo dokumentácie, hlavne čo sa týka pri príjmoch pacienta a pri samotných indikáciách k výkonom pacientov. Znova ahoj, tak dúfam, že sa ti môj pracovný deň páčil a že si sa naučil nejaké nové veci a že si prišiel na to, že aj práca v lekárstve a v nemocnici dokáže byť zaujímavá. Viem, že obor, ktorý som si vybrala, tá ortopédia, nie je úplne jednoduchý, je to veľmi náročná práca, ale za to je to plná práca, ktorá ťa odmení, keď uvidíš, ako tvoji pacienti dokážu ďalej spolupracovať a ich stav sa zlepšuje. Ak máš aj ty záujem o to pracovať v nemocnici, starať sa o ľudí a pomáhať pacientom, tak študuj strednú zdravotnú školu a vysokú zdravotnú školu.